Nahodený puk. Lindner sa dokázal zbaviť protihráča, urobil kľúčku, ale pred bránkou je veľmi husto. Ešte je tam možnosť. Ivan Čiernik. Hráč Kölner Haie, teda tu v tejto hale domáci hokejista. Využíva presilovku, ale tento raz treba pochváliť Richarda Lindnera za to, čo odviedol. A v prvom rade strelca gólu Ivan Čiernik. Pozrime sa na to ešte raz. Puk sa odrazil od kovaľových betónov po akcii Richarda Lindnera a Ivan Čiernik takýmto spôsobom otvára svoj strelecký účet na tomto šampionáte. Jeho 15. reprezentačný gól v 59. reprezentačnom zápase.